pondelok územný spolok Slovenského Červeného kríža privítal v obradnej miestnosti mesta Žarnovica opäť po roku desiatky darcov krvi. Ale keď berieme obyčajný klasický odber, tak v podstate dnes sme mali, tohoto roku, čo sme mali, tak sme mali ocenených 9 bronzových plakiet Jangského, 8 strieborných. Nemali sme teraz v tomto roku žiadného, ktorý by získal zlatú, to sme mali v minulom roku, a nemali sme ani takého, ktorý by bol získal diamantovú. No naopak, mali sme 28 tzv. Prvodarcov, to sú tí, ktorí prvýkrát odovzdali bez príspevkov tú svoju krv, bolo ich 28, a myslím si, že nedá sa to porovnávať. Samozrejme, vždy to závisí od toho, kto ako môže, kedy sa ten odber robí. Aby sa to nerobilo v čase, keď zhodou okolností je nejaké obdobie chrípok alebo nejaké obdobie iné, alebo dovolenkové. Aj keď prvodarcov bolo tento rok až 28, na pondelkovú slávnosť odovzdávania plakiet prišiel iba jeden. No žiaľ, ani ten jeden prvodarca nemal odvahu sa postaviť pred našu kameru. Preto sme sa opýtali na svoje začiatky darcovstva ostrieľaných darcov krvi. Tak ja som začal darovať krv ako študent na vysokej škole. A postupne to pokračovalo po škole, teda v zamestnaní, no a potom vlastne kvôli mami, ktorá mala chorobu a potrebovala akože súrne darovať, tak vlastne potom to pokračovalo až do dnešnej doby. Pôvodne to bolo kvôli tomu, že bolo potrebné darovať pre jednu pani, ktorú som poznala, takže sa nazbieralo z autobus ľudí a išli sme do Banskej Bystrice, to bolo prvýkrát a potom vlastne nebolo mi z toho nič, cítila som sa dobre a povedala som si, prečo by som v tom teda nepokračovala, keď je to dôležité a môžem s tým zachrániť nejaký ľudský život. A môjim príkladom bol aj môj ocko, ktorý tiež získal Jangského plaketu za mnohonásobné darovanie krvi. Tak poprvýkrát som sa rozhodol túto vzácnu tekutinu svoju krv darovať v roku 2004. Bolo to v čase, keď som bol na základnej policajnej škole. Bolo to viac menej kvôli tomu, že som sa tak rozhodol niekomu konkrétne pomôcť. Bola to konkrétna výzva pre konkrétne človeka, ktorého som v tom čase nepoznal, ani teraz do dnes nepoznám. A mám však vedomosť o tom, že táto krv bola použitá a to bol taký prvopočiatok toho, že som sa rozhodol túto vzácnu tekutinu darovať. Tento rok si územný spolok Slovenského Červeného kríža najviac pochvaľuje odbery na strednej odbornej škole v Žarnovici. No v budúcom roku chcú rozbehnúť užšiu spoluprácu s veľkými firmami etablovanými v Žarnovici. Myslím, že nám táto spolupráca vyjde, bude to prospešné. A hovorím, pani viceprimátorka veľmi ochotne nám podala ruku, povedala, že nemá problém s nami ísť do týchto firiem. Pôjdeme, budeme prezentovať, čo by sme chceli, ako sa to dá, kedy sa to dá, s kým sa to dá a kde by sa to dalo urobiť, či už pojazdnou ambulanciou z Banskej Bystrice, alebo niekde bude miesto vytvorené, kde sa teda to bude dať odoberať, alebo sa dohodneme. Hlavne, aby nám trošku pomohli spropagovať toto, aby nám pomohli pri získaní tých darcov. Tí, ktorí chodia pravidelne darovávať krv, prípadne aj prvodarcovia, najbližší odber je pripravený na 7. decembra od 6.30 do 10.00 na základnej umeleckej škole v Novej Bani a v Žarnovici až 1. marca 2016 na úrade práce taktiež od 7.00 do 10.00.